Možno je to samozrejmé, ale ofinu si ľudia na účese zrejme všimnú ako prvú, preto chcete, aby dobre vyzerala. Tu je niekoľko tipov, ako si ofinu upraviť doma. Budete potrebovať niekoľko pomôcok. Sušič vlasov so smerovou dízou, veľké spony do vlasov, okrúhlu kefu na vlasy, dostatočne malú na to, aby sa ofina okolo nej raz ovila. Šampón a balzám na vlasy Vela Pro Series. Najskôr by ste mali vedieť, že ofinu musíte vysušiť samostatne od zvyšku vlasov, aby ste ju mohli dôkladne upraviť, kým je ešte vlhká. Začnite tým, že ofinu oddelíte od zvyšku vlasov, ktoré sponkami zopnete nabok. Keďže ofina sa nachádza vpredu, usuší sa rýchlejšie a preto ju upravte skôr, ako začnete sušiť zvyšok vlasov. Kefou opatrne točte vo vlasoch a sušičom dodajte vlasom finálny tvar. Použite nastavenie na studený vzduch. Rovnaké pravidlá platia pre ofinu česanú dopredu i do strany. Pohyby kefov počas sušenia určujú smer, ktorým ofinu nakoniec upravíte. Zhrnutie. Ofinu oddelte od zvyšku vlasov tým, že ich zopnete sponami. Kefou opatrne točte vo vlasoch. Pomocou sušiča s nastavením studeného vzduchu dodajte vlasom finálny tvar. O viac informácií a rád požiadajte svojho kaderníka. Aby vaše vlasy vyzerali čo najlepšie, nezabudnite každých 4 až 6 týždňov navštíviť svojho kaderníka. Vyberte si, čo chcete vidieť teraz.